Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Nevedela som si predstaviť, že dosiahnutie svetosti vyžaduje toľko utrpenia. Pán Boh mi to ukázal tak, že na mňa zoslal mnohé skúšky. Evanjelisti podávajú početné správy, v ktorých Ježiš rozpráva o utrpení. Ako šiel, videl človeka, ktorý bol od narodenia slepý. Jeho učeníci sa ho pýtali: Rabi, kto zhrešil? On alebo jeho rodičia, že sa narodil slepý? Ježiš odpovedal: Nezhrešil ani on, ani jeho rodičia, ale majú sa na ňom zjaviť Božie skutky. Existuje teda utrpenie, ktoré tajomným spôsobom dopúšťa sám Boh. Ukazuje sa, že môže slúžiť realizácii Božích plánov, zjaveniu Božích skutkov, ako napríklad tajomstvo svetosti jednotlivých ľudí. Dobre poznáme dojímavé rozprávanie o spravodlivom Jóbovi. Boh naňho dopustil ukrutný vred od päty nôh až po temeno hlavy. Utrpenie nevinných ľudí nás najviac dráždi, lebo nechápeme spôsoby, akými pôsobí Božia múdrosť.